látky. Od 29. do 30. apríla sme sa zúčastnili dvojdňového výcviku na látkach. Hotel Royal. Projekt sa nazýva Zvolenské svetielka, sila prírody, úcta k životu a tvorivosť. Finančne nás podporila nadácia Orange. V priebehu týchto dvoch dní sme mali možnosť vytvoriť spoločný plagát, na ktorý sme mohli napísať čokoľvek, čo sme mali na srdci. Na tejto fotografii môžete vidieť prácu s normami peer aktivistu. Synergia vzniká na základe úsilia všetkých zúčastnených, celok je viac než súčet jeho časti. Synergia závisí od toho, do akej miery sme ochotní potlačiť svoje ego, počúvať iných ľudí i prírodu a ochota spolupracovať. Synergický hard. Pravidla synergie. Najprv počúvaj, potom hovor, pozdraj sa ľuďom do očí, buď tu a teraz, počúvaj srdcom. Príchod na autobusovú stanicu a cesta na látky. Na úvod sme sa museli zoznámiť, pretože sme boli z viacerých škôl. Peer program. Peer aktivista má byť vzorom, nebrať drogy, nepiť, nefajčiť, vie sa cítiť, vie zodpovedný a chce pomôcť svojim rovesníkom. Mali sme aj besedu s mestským policajtom, inšpektorom Jozefom Michalíkom, s ktorým sme riešili prevenciu kriminality a tam ho môžete vidieť. Materiál a neskôr s ním vyrábame prírodné symboly. Eureka. Hotel Royal. Mali sme aj voľnočasové aktivity, na týchto fotografiách môžete vidieť. Kolobežkové, plávanie a mnoho iných. Srdce. Po večeri nasledovalo najdojímavejšie udalosť týchto dvoch dní. Bolo to večerné srdce, pri ktorom sme mohli vyjadriť svoje poďakovanie, vyjadriť aj svoj súcit a poprosiť a odpustiť. Srdce to pomohlo k obnove priateľstva, k vzájomnému odpusteniu, láske a synergii. A zábavná noc. Tak toto vyzeralo. Ďalší deň začal fotofantáziami na tému kvalita života. Pomocou obrázkov sme vyjadrili svoje pocity a emócie. Fotografii môžete vidieť chlapca, ktorý nám na výcviku rozkvítal ako slnečnice. Na druhý deň sme išli do prírody a skúšali sme si aktivity na spoluprácu. Zažili sme pritom veľa zábavy. Záverečné odozdávanie a osvedčenie. Rozlúčková fotka. A cesta domov. Je nás mnoho, ale všetci sme jedni.